Na 99% si klameš. Ale ty to vieš. Hoci stále hovoríš, že si v pohode, v noci nespíš. Tváriš sa, že všetko zvládaš. Cítiš sa prázdno. Hovoríš si, že sa miluješ, pretože sa to má. Ale necítiš to spojenie. Klamstvo nie je lož druhým. Je to lož sebe samému. A čo je najväčšie klamstvo? Najväčšie klamstvo je, že nie je čas. Že sa to zlepší samo. Že ty to vyriešiš bez pomoci sám. Realita? Nezlepší sa nič. Samo sa nič nevyrieši. A častokrát bez pomoci nemáš šancu to vyriešiť. Pretože si musíš začať hovoriť pravdu. Chceš pravdu? Nie tú pohodlnú, ale tú, ktorá ťa zobudí. Kontaktuj ma, som ti plne k dispozícii. Príď, pýtaj sa, počúvaj, lebo len pravda lieči. Aj keď veľakrát boli.